Čaute ľudia, máme tu nové video a Be Dead, áno, je to Michael Jackson, lebo ako vieme, pred pár mesiacmi vyšiel film Michael. Vlastne je to film o Michael Jacksonovi, o jeho celom živote. A úprimne, ja som si to pozrieť nechcel, lebo som vedel, že ten film bude stať za prd. Ale úprimne, nie som ho videl, vlastne iba nie som ho prvýkrát videl, lebo za tam minulé mesiace som pozeral niečo projekty. No a teraz som dostal do rúk tento film Michael. Ja som pôvodne bol taký, že som videl kritikov na Rotten Tomatoes, že to má málo tých percent, že najmenej 30, že je to zlý film, že nejaké veci toto veľmi zapadajú do jeho originálneho príbehu a úprimne tam to poviem, ja nie som až taký kritik, ale ten film sa mi strašne páčil, bol príjemný, láskyplný, jednoducho bol mi sympatický ten film, mne sa ten film veľmi páčil. Presne to bol taký film ako Superman z roku 25, lebo ročný Superman bol presne to isté čo Michael, lebo Superman má byť taká tá postava, ktorá je sympatická a je veľmi dobrá, ako tzv. Dobrý človek. A presne toto bol, presne taký istý bol aj Michael. Michael Jackson je dobrý človek, dobrý spevák a je to milý chalan z bohužiaľ toxickej rodiny. Ale inak všetci okolo Michaela, jeho kamaráti, rodina a jeho ostatní z jeho filmu, ako z toho filmu, mi prišli veľmi sympatický, priateľský a úprimný. Ale jeho otec, ten Joe Jackson, bol, nechcem povedať, ale bol to netvor. No ako neviem ako to bolo v jeho reálnom živote, ako upravil Michaela Jacksona, lebo tam si myslím, že jeho otec bol taký istý, ale trochu bol umiernejší ako tento, lebo tu v tomto filme urobili z jeho otca totálne monštrum. Jednoducho nič bol totálne monštrum, dajme tomu ako Joker, ale že to bol úplný sebecký otec, ktorý sa nestaral o blaho svojej rodiny. Jemu išlo len o kariéru a o blaho svojej rodiny. Ale vyššie mu išlo aj o seba, lebo chcel zarábať na ich peniaze. A toto otec spraví, a toto dobře otec nerobí. Ale navyše, Michael bol top. Musím uznať, Michael bol top. Film bol veľmi krásny. Pesničky, ktoré poznáme ako Thriller alebo Billie Jeans, boli super. Ten film ma tak nadchol, lebo ja som vedel, že Michael Jackson existuje. Ja viem, ako skončil, viem, ako začal, viem, ako zomrel, viem dokonca, kedy zomrel. Presne on zomrel v tom roku, kedy sa ja narodil. Ale inak, že to bude taký sympatiák, to som vôbec nevedel. Michael bol taký sympatiák, ten herec, ktorý ho zahral, bol strašne bravúrny, strašne si to ukradol ten film pre seba. A musím uznať, Michael je veľké srdiečko, ale bohužiaľ už si tam nežije, ale tento film mi dokázal, že tento spevák bol naozaj dobrý. A určite bude pokračovanie, lebo na konci filmu bolo oznámené, že jeho príbeh ešte pokračuje. No uvidíme, kedy vyjde ten druhý film Michaelovi, ale tento prvý film bol strašne dobrý. A navyše, kritici, keď toto video pozrie nejaký kritik, tak choď do prdele. Ten sa mi páčil a kritici, aké máte so mnou kritici nejaký problém, tak ma to nezaujíma, lebo ten film som si sakra užil. Čaute, dajte odber, like a ako to viete, zdieľajte a uvidíme sa pri ďalšom videu. S Bohom.